benedictionem populi tui, et mite quem misurus es. Emite agnum dominatorem terre, de Petra deserti ad montem Filie Sion, ud auferad ipse iugnum captivitatis nostre. Rorate celide super, et nubes pluand justum. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Milosť nášho Pána Ježiša Krista, láska Boha Otca i spoločenstvo Ducha Svätého nech je s vami všetkými. Drahé sestry, bratia, srdečne vás vítam na tejto rorátnej svätej omši. Zdravujem vás, ktorí sa s nami spájate prostredníctvom internetu. Dnešná svätá omša je obetovaná za našu farnosť. Na jej začiatku vo chvíľke ticha uznajme a oľutujme všetky naše hriechy a previnenia, aby sme s čistým srdcom mohli mať účasť na tých najsvätejších tajomstvách. Ježišu, Ty prichádzaš volať nie spravodlivých, ale hriešnikov. Pane, zmiluj sa. Ty nalomenú trstinu nedolomíš a hasnúci knôt nedohasíš. Kriste, zmiluj sa. Tvoje slovo nám dáva nádej a silu. Prináša zľutovanie a lásku. Pane, zmiluj sa. Nech sa zmiluje nad nami všemohúci Boh, nech nám hriechy odpustí a privedie nás do večného života. Modlíme sa. Prosíme ťa, Pane, na príhovor svätej Panny a mučenice Lucie nám pomáhaj, aby sme tu na zemi dôstojne oslávili jej narodenie pre nebo a raz sa s ňou mohli stretnúť vo večnej sláve skrze nášho Pána Ježiša Krista, tvojho Syna, ktorý je Boh a s tebou žije a kráľuje v jednote Ducha Svätého po všetky veky vekov. Čítanie z knihy Sirachovho syna. Vystúpil Eliáš, prorok, ako oheň, a jeho slovo horelo ako fakľa. Priviedol na nich hlad a v svojej Pán s vami i s duchom tvojím. Čítanie zo svätého Evanielia podľa Matúša. Sláva tebe, Pane. Keď zostupovali z vrchu, učeníci sa pýtali Ježiša: Prečo zákonníci hovoria, že najprv musí prísť Eliáš? On odpovedal: Áno, Eliáš príde a všetko obnoví. Ba hovorím vám, že Eliáš už prišiel, no nespoznali ho a urobili s ním, čo chceli. Takisto bude od nich trpieť aj Syn človeka. Vtedy učeníci pochopili, že im hovoril o Jánovi Krstiteľovi. Počuli sme slovo Pánovo. Chvála tebe, Kriste. Drahé sestry, bratia, stretávame sa dnes na už tej poslednej rorátnej svätej omši, ktorú máme v našej farnosti. Musím priznať, že vždy mám rád tento čas rorátnych omší, aj keď, ako dobre viete, som človek, ktorý, ak má voliť medzi 20 minútami spánku a raňajkami, tak vždycky radšej zvolí spánok. Ale napriek tomu je to
pre mňa taký veľmi vzácny čas. Aj vzhľadom na tie okolnosti, či už toho raného stávania, tohto takého poskromnejšieho svetla, hoci naši kameramani by sem pridali ďalšie, lebo vždycky nájdu nejaké nedostatky, ktoré by vylepšovali a nevidno z takého uhla, nevidno to. A je to taký v dobrom slova zmysle zápas o každý kúsok svetla. Aj ten spev je taký veľmi skromný, ten orgán naozaj nehrá s tými všetkými registrami slávnostne, aby mohol, že tak úplne zámerne sa v týchto svätých omšiach uberá všetka tá noblesa, všetká tá vznešenosť, veľkoleposť. Aj tento chrám naozaj je veľmi krásny, nádherný, ale z neho nevidíte veľmi veľa. A je to všetko cieľom. Prečo? Aby sme naozaj si uvedomovali ten Boží príchod. V dnešnom Božom slove počúvame o tom, ako učeníci už schádzajú z vrchu, sa pýtajú Ježiša na to, že najprv má prísť Eliáš. Ako vieme, Eliáš bol veľkým prorokom, ktorý naozaj nebol chápaný s takou jemnosťou alebo skrytosťou. Práve naopak. Jeho vystúpenie v Izraeli bolo veľkolepé. Vychádza na vrch a spolu s Bálovými prorokmi tam koná obetu a čaká sa, koho Boh odpovie. A práve na jeho hlas Pán zostúpil ako oheň z neba a zožal celú tú obetu pred zrakmi celého Izraela a aj Bálových kňazov. A Eliáš tam potom všetkých tých kňazov pobije a prenasleduje. Čiže vidíme, že naozaj Eliáš prišiel ako veľký oheň z neba. A to isté sa čakalo pri jeho, môžeme povedať, takom akoby ďalšom príchode. Avšak Ján Krstiteľ neprichádzal s ohňom ani s nejakými zázrakmi. Nepočujeme o tom, že by Ján konal veľké zázraky. Ján prišiel s obyčajným slovom, ale jeho slovo malo moc, malo silu a ako sme počuli aj v nedávnom evanjeliu, prichádzali za ním mnohí, aby sa dali pokrstiť. Dá sa povedať, že Jána všetci nasledovali, dôverovali mu a jedine to, že vyčítal Herodesovi jeho morálne pády a zlyhania, tak viedli k jeho uväzneniu a následnej smrti. Ale dokonca sám Herodes, ako sa hovorí, býval o veľkých rozpakoch, keď ho počúval, ale rád ho počúval. Ján prišiel s obyčajným slovom. A mnohí si teda neuvedomili, že prichádza medzi nich ten spomínaný Eliáš, ktorý predpovedá Pánov príchod. Ako potom koniec koncov si nevšimli ani príchod Pána. Respektíve všimli, ale neprijali ho ako Mesiáša. A to je jedna z tých najväčších tragédií človeka. Jeho očakávania a skutočný Boží príchod. A aj preto tieto rodátne sväté omše, ktoré sa tradične práve pred príchodom Pána, alebo spomienkou na Pánov príchod na túto zem, ktorú slávime na Vianoce, práve také náročne a zvlášť náročky umenšené a snažíme sa tie niektoré atribúty svätej omše, ktoré poukazujú na krásu, veľkoleposť, výrazne znížiť. Aby sme si vo svojich srdciach uvedomili, nie je otázku, či Boh príde, ale vedomie, že Boh príde. Len či my sami sme schopní reflektovať alebo zaregistrovať jeho príchod. Lebo vieme, že všade okolo zúri tá vianočná komercia, už po sviatku všetkých svätých, ešte tam boli nejaké kahance, ale hneď sa objavili stromčeky, Mikuláši a všetko možné, vianočná výzdoba, vianočné trhy a reklamy v televízii. Však sú to krásne, pekné veci, ale vieme, že sa predbiehajú svojou veľkoleposťou, svojím nadšením pre Vianoce. My, kresťania, chceme sa práve vtedy stíšiť. Stíšiť, aby sme si uvedomili, že Boh hovorí predovšetkým v tichu nášho srdca. Aj o tomto sú tie rodátne sväté omše. Drahé sestry, bratia, som rád, že sme sa stretávali pri rodátnych svätých omšiach, tam, kde sa ešte budú odohrávať o farnostiach vašich, ktorí nasledujete. Vám prajem naozaj taký pekný, požehnaný čas, aby sme si z toho odniesli naozaj vedomie toho Božieho príchodu, ktorý neprichádza v hluku, svetlách, veľkoleposti, ale práve naopak. Prichádza v jednoduchosti, v tichu, častokrát v tme našej duše a srdca, tak ako to znázorňujú aj tieto vonkajšie okolnosti, ktoré máme.
Prajem vám naozaj taký pokoj, stíšenie. Anielmi, strónmi a panstvami a so všetkými nebeskými zástupmi spievame chválospev na Tvoju slávu a neprestajne voláme. Ty svätý, svätý, Pán Boh všetkých svetov, plné sú nebesia i zem Tvojej slávy. Hosana výsostiach, požehnaný, ktorý prichádza. Naozaj si svätý, Pane, Ty prameň všetkej svetosti. Preto ťa prosíme, posväť tieto dary rosou svojho ducha, aby sa nám stali telom a krvou nášho Pána Ježiša Krista. On prv, než sa dobrovoľne vydal na smrť, vzal chlieb a vzdával vďaky. Lámal ho a dával svojim učeníkom hovoriac: Vezmite a jedzte z neho všetci, lebo toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Podobne po večeri vzal aj kalich, znova zdával vďaky a dal ho svojim učeníkom hovoriac: Vezmite a pite z neho všetci, lebo toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za mnohých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy. Toto robte na moju pamiatku. Vyznajme tajomstvo viery. Keď jeme tento chlieb, pijeme z tohto kalicha, zvestujeme Tvoju smrť, kým neprídeš sláva. Keď teda slávime pamiatku smrti a zmrtvých stania Tvojho Syna, obetujeme Ti, Pane, chlieb života a kalich spásy. Ďakujeme Ti, že si nás uznal za hodných stáť pred Tvojou tvárou a Tebe slúžiť. Pokorne ťa prosíme, nech nás všetkých, ktorí máme účasť na Kristovom tele a krvi, združí v jedno Duch Svätý. Pamätaj, Pane, na svoju cirkev rozšírenú po celom svete a vedí ju k dokonalej láske v jednote s našim pápežom Levom, s naším biskupom Marianom i so všetkými biskupmi, kňazmi a diakonmi. Pamätaj na našich bratov a sestry, čo zomreli v nádeji na skriesenie, na všetkých, ktorí v Tvojej milosti odišli z tohto sveta, a príjmi ich do svetla svojej tváre. Prosíme ťa, zmiluj sa nad nami všetkými, aby sme si zaslúžili účasť na večnom živote v spoločenstve s preblahoslavenou Bohorodičkou, Pannou Máriou, so svätým Jozefom jej ženíchom, so svätými apoštolmi a so všetkými svätými, v ktorých si mal od vekov zaľúbenie, aby sme ťa chválili a oslavovali skrze Tvojho Syna Ježiša Krista. Skrze Krista, s Kristom a v Kristovi máš Ty, Bože Oče všemohúci, v jednote Ducha Svätého všetkú úctu a slávu po všetky veky vekov. Preceptis salutaribus moniti et divina institutionem formati audemus dicere. Pater noster, quies in celis, sanctificetur nomen Tuum, adveniat regnum Tuum, fiat voluntas Tua, sicut in cielo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimite nobis vita nostra, sicut et nos dimitimus vitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo.
Prosíme ťa, Pane, zbav nás všetkého zla. Udeľ svoj pokoj našim dňom a príď nám milosrdne na pomoc, aby sme boli vždy uchránení pred hriechom a pred každým nepokojom, kým očakávame blaženú nádej a príchod nášho Spasiteľa Ježiša Krista. Pane Ježišu Kriste, Ty si povedal svojim apoštolom: Pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam. Nehľad na naše hriechy, ale na vieru svojej cirkvi a podľa svojej vôle i milostivo daruj pokoj a jednotu, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Pokoj Pánov nech je vždy s vami. Dajte si znak pokoja. Hľa, baránok Boží, ktorý sníma hriechy sveta. Blažení tí, čo sú pozvaní na hostinu baránkovú.
Modlíme sa. Prosíme ťa, Pane, láskavo dopraj, aby nás tento nebeský pokrm očistil od hriechov a tak nás pripravil na blížiace sa sviatky skrze Krista nášho Pána. Prosíme ťa, veľkňaz Kriste, daj nám nových svätých kňazov, lebo len z Eucharistie nové ľudstvo zbožne žije, lebo len z Tvojej obety sa náš svet znova posvetí. Amen. Drahé sestry, bratia, som rád, že sme spoločne slávili, prežívali túto rodátnu svätú omšu. Prajem vám ešte krásny, požehnaný deň, aby sme naše srdce naozaj otvorili Pánovmu príchodu a v tichu, pokoji a naozaj v tom rozjímaní nenechať sa prehlučiť hlukom tohto sveta, sledovali ten Kristov príchod, ktorý nie príde, ale je dôležité, či my budeme pripravení, nastavení ho počuť. Tomu príjmite toto požehnanie. Pán s vami. Nech vás žehná všemohúci Boh Otec, i Syn, i Duch Svätý. Choďte v pokoji a oslavujte Pána svojim životom.